Sledujete spravodajský súhrn Stredoslovenskej televízie. Vitajte. Moderné ihrisko nie len pre deti postavili nedávno v Lučenci. Lipy, symboly zmierenia a vzájomnosti, vysadili pred pár dňami v meste pod Urpínom. Nové stromčeky zasadili dobrovoľníci aj v Západných Tatrách. Lietavský hrad už niekoľko rokov zachraňujú jeho nadšenci. V sobotu 19. októbra sa v Banskej Bystrici uskutočnil ustanovujúci zjazd socialistov na čele s predsedom novovzniknutej strany Eduardom Chmelárom. Ustanovujúci snem novovzniknutej strany sa uskutočnil zo zákonnej povinnosti. Vyplýva to zo zákona o politických stranách, kde zákon jasne hovorí, že po zaregistrovaní na ministerstve vnútra, ktoré ministerstvo vnútra odobrí, je potrebné do 90 dní zvolať takýto ustanovujúci snem, ktorý zvolí riadenie strany, predsedu, podpredsedu, výkonné orgány. Okrem toho, čo som povedal, sa tu riešia otázky volebného programu alebo volebných téz, ktoré boli schválené, s čím socialisti.sk pôjdu do volieb. Socialisti pôjdu do volieb s návrhom programu, ktorý stojí na troch základných pilieroch – sociálnom, mierovom a ekologickom. Všetky sú rovnocenné. S klimatickou krízou musíme zvládnuť klimatickú spravodlivosť, to znamená, aby tie dôsledky, tie náklady neznášali v plnej miere obyčajní ľudia, ale predovšetkým tí najbohatší a tí najväčší znečisťovatelia. V rámci sociálnych otázok má hnutie ambíciu zrealizovať zásadné reformy. Medzi tie zásadné reformy patrí tak reforma zdravotníctva, kde nám nestačí len nejaká stratifikácia. My chceme jednoducho odstrániť súkromné zdravotné poistenie zo systému. Chceme odstrániť odtiaľ finančné skupiny, ktoré rižujú na tom systéme a chceme vrátiť tomu systému logiku. V sociálnej oblasti chceme nielen zvyšovať mzdy a dôchodky, ale aj skracovať pracovný čas a baviť sa o nástrojoch, ktoré zabezpečia ľuďom dôstojný život. Podľa slov predsedu hnutia chcú v rámci sociálnych otázok zmeniť výšku materskej na úroveň predchádzajúcej mzdy matky. A mierové otázky, to sú úplne jasné. My jednoducho nedopustíme, aby bolo Slovensko zavlačované do ďalších a ďalších vojen. A chceme predovšetkým zmeniť priority tohto štátu. Nie sú priority tohto štátu 2% na HDP, my to chceme úplne obrátiť. Našou prioritou bude zdravotníctvo a školstvo. Podľa novozvoleného predsedu hnutia socialisti SK je hlavným cieľom tejto politickej strany poraziť kapitalizmus a priniesť jeho demokratickejšiu alternatívu. Socialisti chcú vrátiť lavici autentickú tvár. My chceme dokázať, že politika môže byť iná, že lavica nie je to, čo sa za ňu doteraz vydávalo a že peňazí na zásadné reformy, ktoré zlepšia život čestným a pracovitým ľuďom, stále sú, len sa nesmie kradnúť a musia sa lepšie vyberať dane. Najvhodnejší termín pripadajúci na konanie sa parlamentných volieb podľa tlačového odboru ministerstva vnútra je 29. február 2020. Piatok podvečer odohrali herci v štátnej opere premiéru Eva. Medzi účinkujúcimi nechýbali zvučné mená ako Patrícia Solotruková, Ivan Zvarík či Šimon Svitok. Opera Eva je príbehom nešťastnej ženy, ktorá sa zamiluje do muža z inej vrstvy, než je ona sama. Štátna opera odohrala túto inscenáciu pri príležitosti svojich 60-tín, preto, lebo práve týmto dielom začala svoje pôsobenie. Tak emotívne dielo, ešte prekombinované s hovorovou rečou, s textami,
vyžaduje veľkú dávku úsilia a možno aj nejakej námahy, ale ten adrenalín, ktorý človek zažíva pri tom, tak myslím si, že spôsobí, že to človek zvládne a ani nevie ako. Pre nás tenoristov je to veľká výzva, lebo väčšinou robíme tých zamilovaných romantických hrdinov, takže bolo to veľmi príjemné, že som si mohol urobiť aj taký charakterový kus. Opera Eva je uvádzaná v českom jazyku a réžie sa zhostila Dana Dinková. Keď som videla emócie v prvom rade účinkujúcich, lebo to je pre mňa vždy dôležité, tak som spokojná veľmi. Nádherné predstavenie. Mám tu brata, ktorý tu tancuje už dlhé roky, takže chodíme často. Bolo to nádherné, úžasné, zážitok veľký. Pekné to bolo, veľmi pekne prevedené teda naozaj. 60 rokov je veľmi dlhá doba, aby si človek pamätal, čo robil, aké predstavenie. Ale ja keď vstúpim do tohto divadla, aj po tých niekoľkých rokoch, keď som odišiel už do dôchodku, tak mám strašne dobrý pocit. Predstavenie krásne, veľmi dobre urobené. Tá pani režisérka ona je choreografka, ale vidno, že je aj dobrá režisérka. Opera Eva zožala divácky úspech so záverečným niekoľkominútovým standing ovation. Zodpovednosť za údržbu chodníkov sa vlani zmenou zákona presunula na mestá a obce. Blíži sa zima a Brezno prichádza s vlastným riešením. Predchádzajúca zimná sezóna preverila pripravenosť samospráv pri údržbe miestnych komunikácií. Viaceré mestá nestíhali zabezpečiť včas odhŕňanie snehu a tak vymysleli adopciu chodníkov. Na základe novej legislatívy sa mesto musí starať o všetky cesty a chodníky, ktoré má v majetku, respektíve technické služby, ktoré majú v správe. To znamená, všetky chodníky aj popred prevádzky, bytové domy sa mesto musí o ne starať. Ľudia si môžu adoptovať chodník napríklad pred svojím vchodom alebo prevádzkou. S mestom podpíšu zmluvu a budú odhŕňať sneh či odstraňovať ľad. Treba sa prihlásiť buď na telefónnom čísle, ktoré je uvedené, alebo prostredníctvom e-mailu. Tam dostane informácie, ktoré od neho požadujeme, čiže meno, nejaký kontakt a lokalitu, o ktorú by sa chcel starať. Mesto má nejaké priority. V prvom rade zabezpečuje čistenie chodníkov pri školách, škôlkach, nemocnici a ďalších úradoch. Tak preto sme vymysleli v spolupráci aj s ďalšími obcami, mestami, cez ZMOS proste bola debata, akým spôsobom toto zabezpečovať, určitým spôsobom tú adopciu chodníkov. Občania dostanú kompletné náradie, lopaty, metly, po prípade môžu dostať aj posypový materiál, ak si ho vyžiadajú. Odmenu, ktorú mesto ponúka za údržbu chodníkov v zime, sú 4 eurá na hodinu, respektíve 4 eurá za 50 metrov adoptovaného úseku. Mesto Lučenec dlhodobo spolupracuje pri budovaní detských ihrísk so súkromnými investormi. Na jednom z nich si môžu odteraz odýchnuť a zašportovať nielen deti, ale aj dospelí. Zo spolupráce mesta Lučenec a nadácie Veolia vznikli nové detské ihriská vo viacerých lokalitách mesta. Posledné z nich odovzdali do užívania v polovici septembra. Nachádza sa na ulici Osloboditeľov. Hracie prvky sú určené pre deti vo veku od 3 do 14 rokov a boli osadené tak, aby vznikol priestor a možnosť aj pre rodičov hýbať sa, kým sa ich deti hrajú. Pre deti boli osadené balančné prvky, pieskovisko a lanovka a práve tá lanovka je najatraktívnejším hracím prvkom pre deti a je jediná v Lučenci. Pre rodičov boli osadené fit prvky, ako napríklad twister, stepper, lavička, bradlá. A na ihrisku je priestor aj pre oddych v podobe altánku. Nadácia Veolia venovala na vybudovanie ihriska 20 000 eur. Mesto Lučenec prispelo montážnymi prácami a úpravou terénu. Myslím si, že na jednej strane je to veľmi dobre, vzhľadom na to, že teda ihriska nové pribúdajú v Lučenci. A na druhej strane, čo sa týka bezpečnosti, myslím si, že nie všetko je až tak celkom bezpečné, ako by podľa mňa malo byť. Detské ihrisko, myslím si, že je fajn, že sa buduje pre deti niečo, ale zároveň si myslím, že by sa nemalo zabúdať aj na ďalšie časti mesta, kde sa nebuduje nič.
Od začiatku roka 2019 v Lučenci vybudovali 4 detské ihriská, z toho 3 v spolupráci s nadáciou. Najbližšie odovzdajú do užívania detské ihrisko na sídlisku Rúbanisko 2. Čítajú v bývalej kotolni. Žiaci základnej školy Brehy majú novú knižnicu na netradičnom mieste. Nápad zariadiť v priestoroch kotolne školskú knižnicu skrsol v hlave riaditeľky školy Petry Belanovej. Keď som nastúpila do funkcie minulý školský rok, tak som si prechádzala postupne celú školu a objavila som túto nefunkčnú starú uholnú kotolňu. A taký prvotný nápad bol, že zrealizovať v nej knižnicu, keďže naša školská knižnica bola veľmi malinká, nezmestila sa do nej ani jedna trieda. Interiér knižnice je navrhnutý síce v industriálnom štýle, bolo zachované i pôvodné odvetrávacie potrubie, z ktorého sa stala nezvyčajná tabuľa, no napriek tomu je interiér príjemne útulný. Mám kamarátku, ktorá robí v jednej firme v Bratislave a ona nám pomohla vlastne vytvoriť takú vizualizáciu, ako by táto knižnica mohla vyzerať a potom už vlastne samotný proces realizácie sme sa zabezpečovali my. Nakoľko bol priestor kotolne dlhodobo nevyužívaný, vyžadoval si kompletnú rekonštrukciu a síce nové elektrické rozvody, vodovodné potrubia, podlahy, stavbárske práce. No nezostalo len pri rekonštrukcii priestorov. Obnovujeme knižný fond na základe požiadaviek žiakov. Celková rekonštrukcia kotolne trvala rok a finančné prostriedky na rekonštrukciu 15 000 eur získala škola z viacerých zdrojov. Zapojili sme sa do viacerých projektov nadácií, kde sme získali to gro finančných prostriedkov, ale samozrejme boli to aj sponzori z obce, rôzni priatelia a rodičia školy. Vedenie školy sa rozhodlo využívať knižnicu i ako učebňu a tiež ako priestor na organizovanie rôznych podujatí. Realizovali sme v knižnici podujatia. Jedným z podujatí, na ktoré sme hrdí, bola návšteva mojich spolužiakov z Komenského inštitútu. Naši hostia boli riaditelia a učitelia z niekoľkých slovenských škôl. Ďalším podujatím bola prespávačka v školskej knižnici, ktorú sme mali so 6. ročníkom a so žiakmi školského parlamentu s názvom Vítanie zimy. Možno by ste to nečakali, ale od otvorenia knižnice je tu stále rušno. Opýtali sme sa, ako sú spokojní s novou knižnicou samotní žiaci. Celkom dobre a veľmi radi sem chodíme. A čo tu teraz robíte? Robíme také testy, také projekty. Dosť veľa času sa tu dá stráviť a celkom parádne urobená. Knižnica sa síce nachádza v priestoroch školy, no je prístupná aj pre verejnosť. Reakcie verejnosti na novú knižnicu sú vynikajúce, veľmi pozitívne. Mali sme oficiálne otvorenie knižnice, kde bola pozvaná verejnosť, ten, kto chcel, mohol prísť. A tak pokiaľ môžete, určite si nájdete čas na návštevu tejto originálnej knižnice. Lipa je jeden z najobľúbenejších stromov rozšírených po celej Európe. Často býva označovaná ako strom Slovanov, ktorí ju vysádzali ako symbol zmierenia a vzájomnosti. Nedávno pribudli desiatky líp aj v meste pod Urpínom. Park pod pamätníkom SMP je zelenší, ľudia tu v sobotu predpoludním vysadili lipy. Inšpirácia bola vlastne v tom, že tohto roku si pripomíname 75. výročie Slovenského národného povstania a chceli sme si uctiť pamiatku vlastne tých, ktorí, by som povedal, sa zúčastnili Slovenského národného povstania a možno dali do toho to, čo asi pre nás najdôležitejšie a bojovali za nás, aby sme my mohli teraz žiť v slobode a demokracii a zároveň sme vlastne v meste pomohli aj zazeleniť, či už parky alebo niekde jednotlivé ulice. Na akcii nechýbal ani primátor mesta, ktorý nám prezradil, že sa fyzickej práci vôbec nevyhýba. Ja mám fyzickú prácu veľmi rád, ako je to naozaj veľmi dobrý spôsob relaxu, vyvetrania hlavy, takže k takýmto prácam inklinujem mami rád a vykonujem ich aj doma u mojej mami v záhrade, takže nie mi to vôbec cudzie. 75 líp k 75. výročiu SMP je víťazným projektom participatívneho rozpočtu. Participatívny rozpočet je rozpočet, ktorý tvoria mladí ľudia, kreatívni ľudia v našom meste a toto je jeden z nich. Je to víťazný projekt vysadiť 75 líp je myšlienka pripomenúci 75. výročie Slovenského národného povstania. Je to odkaz, keďže lípa žije 500 a 600 rokov, takže je to odkaz aj pre mnoho ďalších generácií, aby vedeli, čo to Slovenské národné povstanie bolo. Jednu z líp v parku pod pamätníkom zasadila aj známa hokejová legenda Vladimír Orsák. S kým ste vy prišli podporiť túto myšlienku a zasadiť lipu? Ja som prišiel so svojou dcérkou, Tyuškou, takže dneska nám vyšlo pekné počasie. Je to akcia, ktorá sa mi páči, ktorá má nejaký zmysel, takže veľmi rád podporím. Už si niekedy sadila stromček? Hej. Aký?
Čo ja viem, asi jabloň. Lipy pribudli v parku pod pamätníkom Slovenského národného povstania, ale aj na uliciach THK, Družby a Oremburská, taktiež na ulici Povstalecká v Podlaviciach, v Sásovej i na Bernolákovej ulici v Radvani. Aj vďaka tejto akcii je mesto Banská Bystrica opäť krajšie a zelenšie. Misia človeka v ochrane životného prostredia je naplnená aj cez starostlivosť o lesy. Odkaz potreby ochraňovať prírodu viedol stovky dobrovoľníkov do Západných Tatier, kde spoločne vysadili 40 000 stromčekov. Účastníci celého Slovenska zavítali na druhý ročník verejného sadenia lesa kalamitou a škodcami zničenej časti roháčov. Aktivisti zalesňovali prevažne územie Látanej doliny. Sadiť stromy je veľmi dôležité pre všetkých, pre celú spoločnosť, nie len kvôli tomu, že produkujú stromy kyslík, ale celkovo kvôli mikroklíme celej, ktorú vytvárajú. Sme veľmi, veľmi radi, že práve táto lokalita sa nám podarí takto ozdraviť. Ja verím tomu, že každý deň je príležitosť byť lepším človekom, urobiť niečo dobré pre svet a okolie, v ktorom žijeme. Každý, kto trošku pozná roháče a vie, jak to tu vyzeralo predtým, ja som chodím každý rok veľmi rád na turistiku, lebo je to nádherná časť Slovenska, tak vie, že veľa lesa tu bolo zničeného a ešte stále je tu aj veľa lesa, ktorý treba ešte nejak sa o ne postarať. Je tu veľa plôch, ktoré sú nezalesnené, takže myslím si, že je to naozaj potrebné tomu trošku pomôcť. Som rád, že sa organizuje akcie, pri ktorých sa ľudia stiahnú z domovou do hôr, uvedomia si, koľko práce je pri pestovaní a zakladaní lesa, aká je táto práca náročná a závislá od počasia. Vzhľadom na rozsiahlo zalesňovacích povinností, ktoré sme mali v tejto oblasti, sme zalesňovanie museli rozdeliť na jarné a jesenné. Teraz na jeseň už doplňalo len smrekovec a jedlu, na jar sa sadil smrek, javor, brest. Máme ročnú dcérku, tak si to uvedomujeme, že chceme tu na pre ňu nechať niečo krajšie, než len kopy plastového odpadu. Takže si myslím, že je veľmi dôležité, aby sme tieto lesy obnovili, aby aj oni mali kam chodiť na výlety a možno, že aby sme trošku aj zmiernili to globálne oteplovanie. Teraz sedíme prvýkrát, ale sme z Revúcej, vlastne od Moránskej planiny a tam ešte keď som bola malá, tak naše mamky chodili sadiť všade do okolí tieto stromčeky, takže poznám na jar a na jeseň tieto akcie, že sa sadí a som rada, že vlastne teraz táto generácia táto generácia už to robí takto svojvoľne, že nie je to nejaká brigáda za peniaze, ale sme sa do toho všetci opreli a robíme to, lebo chceme. Súčasťou podujatia boli aj sprievodné vzdelávacie aktivity, ukážka sadenia stromčekov či lesná pedagogika. Stav jednej z najväčších zrúcanín na Slovensku sa každým rokom zlepšuje. Za úsilím zachovania národnej kultúrnej pamiatky stojí neziskové občianske združenie. Zrúcanina hradu Lietava je najrozľahlejším hradom v Žilinskom kraji. Goticko-renesančnej pamiatke sa dlhé roky nevenovala pozornosť. Situácia sa zmenila s príchodom združenia na záchranu Lietavského hradu, ktoré už 20 rokov odstraňuje jeho havarijný stav. Urobilo sa tu veľmi mnoho v rámci stabilizácie historického múriva, aby nespadol turistovi na hlavu. To znamená, že viac ako 80% múriva už je stabilizovaných. Aktuálne máme 40 členov združení a niekoľko čestných členov a samozrejme aj nejaké obce sú členmi z nášho združenia. Združenie svojou činnosťou patrí medzi úspešné a efektívne organizácie svojho druhu na Slovensku. Vďaka spolupráci s odborníkmi prebiehajú na hrade práce na odbornej úrovni. Pri tejto krásnej akcii nám pomohol pán Božko, aby na nás to nespadlo, to bola prvá vec. A druhá vec, úsilie dobrovoľníkov, ktorých tisíce sa tu vystriedalo za tých 20 rokov. Máme pár stabilných tzv. Hradárov skalných, my ich voláme, ktorí vydržali, ktorí sú tu už cez 15 rokov, takže vďaka ním samozrejme aj tá práca napreduje. Aktuálne prebieha rekonštrukcia hradnej kaplnky, ktorá je najstaršou a najvzácnejšou časťou hradu. Podľa riaditeľa združenia bude hradná časť s pivnicami a oddychovou modlitebnicou sprístupnená do 5 rokov. Momentálne pracujeme na rekonštrukcii časti pozdĺžnej bašty, ktorá je tu na za nami. Tá veža je veľmi zaujímavá aj vzácna tým, že vlastne je veľmi stará, je to taká raná gotika, má zaujímavý pozdĺžný tvar. Mal tu používame takú pôvodnú, dá sa povedať, je to vápená malta. Používame aj prísadu metakaolín, čo je vlastne taká identická prísada s tými, čo si myslíme, že sa používali. Robíme vlastne múr v plnej hrúbke, takže ide tam toho materiálu požehnanie. Jedným z významných projektov združenia bolo napríklad zavedenie elektriny na hrad.
Od roku 2017 je v zrekonštruovaných priestoroch otvorená stála expozícia venovaná histórii hradu, archeologickým nálezom a palným zbraniam. Dotácie získavame zo všetkých zdrojov, ktoré sa dajú zohnať, to znamená od štátnej správy, malých grantových spoločností až po súkromných darcov. Hrad je na rozlohe 1 hektár zastávanej plochy. To znamená, že pre nás je obrovským úspechom každý meter štvorcový, ktorý sa nám podarí stabilizovať. Vďaka združeniu sú hradby Lietavského hradu bezpečné a vytvárajú tak priestor na organizáciu kultúrnych podujatí. Pred 2 týždňami sme mali tiež akciu pre deti, zameranú na také netradičné športy. Tentokrát máme divadelné predstavenie a 30. októbra pripravujeme strašidla na hrade Lietava. Takže chceme tu trošku vrátiť aj život. Poslaním združenia je zanechať autentickú podobu Lietavského hradu pre ďalšie generácie. Ďakujeme, že ste sledovali Stredoslovenskú televíziu. Dovidenia.